Takže startuje číslo 52 Maroš Kysucký a Martin Devoša Fuchs Racing Team. Pridaj prosím ťa trošku. Môže... Áno, myslel som si, takže je to ďalší diesel štartovšie. Maroš Kysucký, Martin Devoša, siadi mi za.
Takže ja mám už v rukách výsledky aj po 6. rýchlostnej skúške a to znamená, že Maroš Kysucký naozaj vystupuje ako víťaz tohto hodnotenia. Prichádzajú aj poháre, aj všetko, čo patrí k tomuto dekorovaniu víťaznej posádky, ktorá víťazí aj v triede P3, takže tých najsilnejších vozidiel a je to celkom logické. Maroš Kysucký, Martin Devoša na svojom Seate Ibiza. No, gratulácia. Budeme to kratulinko hodnotiť, samozrejme s víťaznou posádkou. Ešte skôr, ako prídeš pod Čachovnicovou vlajkou, aká bola rally Prešov. Pre každého je už dnes vlastne v tejto chvíli radostná, veselá. Martin Devoša a ich Seat Ibiza. Po 6 rýchlostných skúšach slovenského rally pohára na prvom mieste. V slovenskom rally pohári, no a teraz sa musím ja zorientovať, pretože 61 prichádza štartové číslo. A keďže jazdci nám prichádzajú tak, ako aj štartovali, tak teraz trošku preskočíme a na cieľovú rampu zavoláme Citroën Saxo VTS a dvojicu, ktorá...